Tlak plynu z hľadiska molekulovej fyziky. V tejto téme vysvetlíme, prečo má tlak, ktorým pôsobí plyn na steny nádoby, hodnoty také, aké má, predpovieme teda ich veľkosť, vyjadrime ich na základe strednej kvadratickej rýchlosti pohybu častíc, hmotnosti molekúl plynu a hustoty obsadenia priestoru molekulami plynu. Toto bude cieľ. Vlastne toto tu je asi tak z hľadiska teórie jedna z tých takých náročnejších látok a preto bude vyžadovať z vašej strany zvýšené sústredenie na pochopenie toho, čo sa tu bude diať. Výsledkom ale je veľmi dôležitý vzťah pre tlak plynu a ten vzťah potom neskôr bude mať veľmi, veľmi široké praktické využitie, ako sami uvidíte. Takže začnime prvou pojmovou mapou, ako z teórie predpovedať veľkosť tlaku plynu na steny nádoby, v ktorej je uzavretý. Čiže budeme sa zaoberať tým, ako sa dá predpovedať veľkosť tlaku plynu. Predtým, ako to začneme robiť, si uvedomme súvislosti. Rýchlo za sebou idúce nárazy chaoticky sa pohybujúcich molekúl plynu na steny nádoby s obsahom S spôsobujú tlakovú silu F. Čiže tie molekuly, čo naražajú do steny nádoby, tlačia na ňu tlakovou silou F. Tlak plynu v zvolenom okamihu vypočítame podľa vzťahu tlak sa rovná sila vydelená plochou. Čiže Newton na meter štvorcový to bude Pascal. Toto je výpočet tlaku plynu. Len problém je ten, že počet a rýchlosti molekúl dopadajúcich za jednotku času na stenu nádoby sa neustále menia, čiže nedopadajú rovnakými rýchlosťami, nedopadá ich každú sekundu úplne rovnako veľa. Ten počet, tých molekúl, čo dopadnú za sekundu, je tiež náhodná veličina prakticky. A preto sa mení s časom aj tlak P. Tento tlak P, ktorý tu budeme počítať, sa bude meniť, lebo sa bude meniť tlaková sila. No a tým pádom sa bude meniť aj tlak. Ten tlak bude kolísať okolo akejsi strednej hodnoty, P stredná, P s indexom S. Hovoríme, že nastáva tzv. Fluktuácia tlaku, alebo povieme, že tlak fluktuuje okolo svojej strednej hodnoty. Na tomto obrázku vidíte graf závislosti tlaku od času a vidíte, že tlak, ktorý je vyznačený touto čiernou krivkou, sa neustále nejako mení, rastie, klesá a tak ďalej, ale riadi sa tak, teda robí to tak, že sa pohybuje takto ten graf okolo jeho strednej hodnoty, ktorá je vyznačená touto sivou v pozadí konštantnou funkciou. Čiže tlak nám kolíše okolo strednej hodnoty. Ukazuje sa však taká vec, že pri veľkom počte molekúl sú fluktuácie tlaku veľmi malé. Čiže toto tu je rozhodne prehnané, ako som to nakreslil. Také veľké fluktuácie v praxi nie sú pri počtoch molekúl, ktoré máme v bežných nádobách, v 10 na 23, by ste nič také nevideli, videli by ste len rovnú čiaru. Takže keďže sú tie fluktuácie veľmi malé pri veľkom počte molekúl, tak môžeme stotožniť skutočný tlak s jeho strednou hodnotou, čiže napísať, že stredná hodnota tlaku je to isté ako samotný tlak. Tento tlak by sa v princípe mal meniť, ale pre veľký počet molekúl sa už nemení pozorovateľným spôsobom. Samozrejme, pri malých počtoch molekúl v nádobe, tak tie fluktuácie budú zreteľné a môže sa naozaj stať, že takýto graf budeme mať, alebo ešte s výraznejšími fluktuáciami. Dobre, teraz dnešná ďalšia časť výkladu sa bude zaoberať futbalovou loptou, alebo presnejšie guľovou nádobou, v ktorej máme vnútri plyn. Vy viete, že futbalová lopta, keď je dobre nahustená, tak je dosť tvrdá, čo je znakom toho, že ten plyn, čo je vo vnútri, tlačí znútra v smere von na steny tej futbalovej lopty. Vytvára ten pocit tvrdosti tej futbalovej lopty. No a našim cieľom bude vypočítať, aká je hodnota tlaku, ktorý vytvárajú molekuly plynu na vnútornú stenu guľovej nádoby, alebo keď chcete, futbalovej lopty. Takže poďme na ďalší bod pojmovej mapy. Ten je následovný, že vypočet tlaku ideálneho plynu s teplotou T na steny guľovej nádoby s polomerom R. Predpokladáme, že plyn pozostáva len z častíc jedného druhu s hmotnosťou M0. Čiže slovne povedané toto. Budeme uvažovať o futbalovej lopte s polomerom R. Môžeme si to tu nakresliť. Polomer tej našej lopty bude R. R-ko.
Vnútri tej lopty budú poletovať len častice jedného druhu, pričom každá jedna má hmotnosť m0 a budú mať vo všeobecnosti rôzne rýchlosti. A my sa teraz pokúsime vypočítať tlak týchto častíc na vnútornú stenu nádoby. Ukazuje sa, že toto je veľmi, veľmi komplikovaná vec a je ťažké na ňu zaútočiť priamo, a preto si tento problém vypočtu tlaku od viacerých molekúl, ktoré sú tu vnútri a lietajú rôznymi rýchlosťami. Hej, každá z nich má nejakú rýchlosť, toto má takú veľkú, toto má takúto rýchlosť, toto má takú. Tak ukazuje sa, že vypočítať tlak, ktorý vytvárajú takéto molekuly, je priamým spôsobom náročné. A tak je dobre zaútočiť na ten problém po častiach. Čiže my si ten problém rozdelíme a začneme jednoduchším problémom. Najprv začneme problémom, že budeme uvažovať len časticu jednu a vypočítame, akým tlakom pôsobí len táto jedna častica. Čiže budeme uvažovať jednomolekulový plyn. Plyn, ktorý sa skladá z jednej molekuly, z jednej častice, a vypočítame, akým tlakom by táto jedna častica pôsobila na steny nádoby. To bude prvý krok. Druhý krok bude, že tam zoberieme všetky častice plynu, čiže veľké N častíc, budeme mať N častíc, a vypočítame, akým tlakom oni pôsobia, ale stále si to ešte zjednodušíme, lebo povieme, že zanedbáme ich vzájomné zrážanie. Povieme, že nech sa nezrážajú medzi sebou. Budú narážať len na steny nádoby. Nonže vy viete, že ideálny plyn, jeden z predpokladov bol, že častice sa medzi sebou zrážajú. Čiže tretí krok bude taký, že to, čo získame z druhého kroku, z toho, že sme predpokladali, že sa nezrážajú, zovšeobecníme na prípad, keď ich máme N a zrážajú sa. Čiže takto postupne budeme nabaľovať zložitosť problému, bude čoraz zložitejší problém a ukáže sa, že nakoniec sa nám podarí dvojsť ku vzťahu pre tlak. Čiže začneme tým úplne jednoduchým prvým krokom. Prípad prvý, to tu máme nazvané, že plyn pozostáva z jednej častice. Čiže budeme predpokladať, že plyn pozostáva z jednej jedinej častice. Aby ste získali predstavu, ako to je s tým plynom, ktorý tu je, takže toto tu je guľovaná doba, a toto je tá naša častica. Tento modrý vektor je vektor jej hybnosti. Vektor hybnosti súvisí s vektorom rýchlosti a vypočíta sa ako m násobok rýchlosti. Hybnosť je m krát b. Čiže týmto smerom častica letí a keď poletí tým smerom, dopadne tu na stenu nádoby. V tomto mieste sa pružne odrazí, a to tak, že uhol dopadu, ktorým dopadne, čiže keď si predstavíte kolmicu na stenu nádoby, v tomto mieste kolmica na stenu nádoby je táto čiarkovaná čiara, ktorá ide do stredu gule, tak keď tu dopadne pod uhlom alfa, tak sa odrazí pod takým istým uhlom, pokiaľ je to pružná zrážka, a samozrejme po odlete bude mať rovnako veľkú hybnosť. Čiže všimnite si, že táto hybnosť P1 počas celého letu, lebo letí rovnomerným pohybom, sa zachováva, je taká istá. Tesne pred zrážkou má hybnosť P1, ktorá je daná týmto vektorom, a tesne po zrážke má hybnosť P2, ktorá už je rovnako veľká ako toto P1, je rovnako veľká ako P1, táto P2, ale ide novým smerom, a to tak, že uhol odrazu, pod ktorým sa odrazí, je rovnaký ako uhol dopadu. Takto tá častica letí ďalej, pokým nenastane ďalšia pružná zrážka so stenou. Tesne pred dopadom na túto stenu mala hybnosť P2, ktorá išla týmto smerom, smere pohybu. Tesne po odraze od steny má hybnosť P3, ktorá je rovnako veľká, len ide pod iným smerom. Uhol dopadu je rovnaký taký istý ako uhol odrazu, a takto ide ďalej. Keby som zobral túto časticu a menil uhol dopadu, tak zbadám, že celé to funguje tak, že tento uhol a tento uhol sú rovnaké, ale aj tento uhol je taký istý ako tento, lebo toto je rovnoramenný trojuholník s ramenami R a R, čiže R-ko a R-ko sú ramena. Čiže vidíme, že za každých okolností tento uhol alfa je taký istý ako tento a ten je taký istý ako tento, lebo platí zákon odrazu. Čiže všetky uhly, čo sú tu, sú rovnaké. Takže keď sa pozriete, tak tieto hybnosti P1, P2, P2 a P3 majú rovnakú dĺžku, lebo je to pružná zrážka. A keď sa pozriete ešte na ďalšiu vec, tak tento trojuholníček, ktorý pozostáva z hybnosti P1, P2, a tento trojuholníček z P2 a P3 sú úplne rovnaké trojuholníky s rovnakými uhlami, proste zhodné. No, čiže takto to celé funguje, takto sa to odráža. Ja teraz vypnem túto simuláciu, lebo my sa teraz vrátime k obrázkom. Dáme uložiť zmeny, že áno, a poďme teraz rovno na naše náčrty, lebo budeme teraz pracovať s takýmito obrázkami a s nimi sa pokúsime postupne niečo odvodiť. Takže prvá otázka je, že
vieme, že častica sa bude pohybať stále len v jednej rovine, ktorá je určená vektorom jej rýchlosti a stredom gule. Dobre, to som nepovedal, teraz to hovorím. Čiže ona bude neustále obiehať len v tejto jednej rovine. Bude sa odrážať len v tejto jednej rovine. V tejto rovine leží stred gule a leží v nej vektor rýchlosti alebo hybnosti tej častice. To je jedno, vektor rýchlosti a hybnosti majú ten istý smer, len sú rôzne dlhé. Čiže vektorom rýchlosti a stredom gule je určená rovina, ktorej tá častica obieha. A teraz tá prvá otázka je, že aká je veľkosť zmeny hybnosti častice pri pružnej zrážke so stenou? Aká je veľká zmena hybnosti? Prečo potrebujem zmenu hybnosti? No lebo chcem vypočítať silu, ktorou pôsobí častica na stenu alebo stena na časticu. To sú rovnako veľké sily. Potrebujem vypočítať túto silu z toho a cez zmenu hybnosti preto, lebo druhý Newtonov zákon hovorí, že veľkosť sily, teda že sila samotná sa rovná zmene hybnosti vydelenej prírastkom času, za ktorý táto zmena nastala. Čiže potrebujem teraz sa zaoberať tým, aká je veľká zmena hybnosti. Na to, aby som to urobil, sa pozriem na tento detailný obrázok, ako prilietala častica. Tesne pred zrážkou mala hybnosť P1, tesne po zrážke mala hybnosť P2. No a tento tu vektor od končeka vektora P1 po konček vektora P2, to je prírastok hybnosti delta P. Delta P preto, lebo keď ku P1 pripočítam delta P, takže ku koncu P1 dám začiatok delta P, tak dostanem správnym spôsobom vektor P2. No a vidíte, že keď k tomuto P1 prirátam toto delta P, tak pôjdem odtiaľ sem, čiže budem mať P2. Čiže toto delta P je vlastne tým pádom P2 minus P1. Áno, čiže takýmto spôsobom máme toto delta P pekne definované. Teraz naša úloha bude vypočítať dĺžku toho delta P. Na to, aby som ju vypočítal, si uvedomím toto. Poďme to kresliť do obrázku. Táto dĺžka v tomto trojuholníku je P-čko. P-čko je veľkosť hybnosti dopadajúcej častice. Taká istá dĺžka je aj tu, to je tiež P-čko, lebo veľkosť hybnosti sa pri pružnej zrážke nezmení. Potreboval by som vypočítať toto delta P, tak ja si označím túto dĺžku, že to je vlastne nejaké x a vypočítam toto x a viem, že tu bude také isté x. To znamená, že delta P, veľkosť toho delta P, je 2x x. X plus x. Takže zostáva už len jeden detail. Pozrieť sa na uhly a uvedomiť si, že tu je pravý uhol. Takže keď sa pozrieme sem, pozrite tu na tento obrázok. Toto bola kolmica dopadu. Uhol alfa bol medzi priamkou dopadu, po ktorej dopadala častica. A tá priamka pokračuje tu, keď sa pozriete. A taký istý uhol alfa, ako je tu, je zároveň aj tu. Tu je taký istý uhol. Dôvod, táto delta P je rovnobežná s kolmicou dopadu. Delta P bude rovnobežná s kolmicou dopadu. A to znamená potom, že mám tu dve rovnobežky a jednu priesečnicu týchto dvoch rovnobežiek a potom tieto uhly musia byť alfa, alfa rovnaké. Čiže uhol alfa mám ten istý. Takže keď chcem vypočítať toto x, tak je jasné, že bude platiť, že x lomené prepona p sa rovná kosinus alfa, lebo to je pravouhlý trojuholník, definícia kosinusu priľahla odvesná ku prepone, čiže x sa rovná p krát kosinus alfa. Čiže tým pádom veľkosť delta p sa vypočíta ako 2x p krát kosinus alfa a keď ja dosadím za p-čko m0 krát v, tak dostanem 2x m0 krát v krát kosinus alfa. Čiže prírastok, veľkosť zmeny hybnosti je 2x m0 krát v krát kosinus alfa. Prvá naša otázka zodpovedaná, máme toto. A mimochodom, taká istá veľkosť zmeny hybnosti delta P bude pri tejto prvej zrážke, také isté delta P je tu, také isté delta P je pri ďalšej zrážke. Čiže pri každej zrážke častice so stenou nádoby je tá istá veľkosť zmeny hybnosti. Dobre, druhá otázka, ktorú si dáme, ako dlho letí častica medzi dvomi po sebe idúcimi zrážkami zo stenou? Ako dlho jej trvá prelet z jedného miesta na druhé, z jednej zrážky na druhú zrážku? Na to použijem tento tu veľký trojuholník, v ktorom tu mám uhol alfa
Rozdelím si ho, tu nadám kolmicu, na dva zhodné trojuholníky, tento zelený a tento tu biely. No a pozriem sa, že aká je táto dĺžka odtiaľ sem. Táto dĺžka sa bude skladať z dvoch rovnakých úsekov. Z tohto úseku, ktorý si označím y, a z tohto úseku, ktorý je tiež y. Sú zhodné, lebo výška rozpoľuje základňu rovnoramenného trojuholníka na dve zhodné úsečky. Takže, toto viem. Ďalej viem, že táto tu vzdialenosť je polomer gule. A viem, že tento uhol je alfa. Čiže čo môžem napísať je toto. Y lomené R, čiže táto strana pravouhlého trojuholníka ku jeho prepone je kosinus alfa. To znamená, že Y je R krát kosinus alfa. Ale to potom znamená, že vzdialenosť medzi zrážkami odtiaľ sem je dvojnásobok toho. Čiže vzdialenosť medzi zrážkami bude 2y, ktorá sa bude rovnať 2 krát r krát kosinus alfa. No ale otázka nebola, že aká je vzdialenosť medzi zrážkami, ale otázka bola, ako dlho letí častica medzi dvoma po sebe idúcimi zrážkami. Tak si uvedomme, že celý čas na tomto úseku častica letí rýchlosťou v. Tak za aký čas delta t preletí tento úsek? Ten čas delta t sa vypočíta ako pri priamočiarom rovnomernom pohybe, takže zoberiem dráhu 2y a vydelím ju rýchlosťou v. Takže tým pádom ten čas medzi dvoma zrážkami bude 2r kosinus alfa lomené v. 2r kosinus alfa lomené b. Čiže tým pádom čas medzi zrážkami dvoma po sebe idúcimi je 2 krát r krát kosinus alfa lomené b a medzi každými dvoma zrážkami za sebou idúcimi je rovnaký. Dôvod, prečo je rovnaký? No keď pozriete na dĺžku tohto úseku medzi zrážkami, tá je taká istá ako dĺžka tohto úseku medzi ďalšími, medzi touto a touto zrážkou a tá bude taká istá ako dĺžka ďalšieho úseku. Čiže keď letí rovnako rýchlo a má rovnaké dĺžky úsekov, tak bude to zaberať rovnako dlhé časy. Čiže časy medzi zrážkami sú rovnako dlhé. No, ďalšia otázka pri našom skúmaní bude teraz, že aká bude časová stredná hodnota sily, ktorou častica pôsobí na steny gule. No, tak stena gule pôsobí na tú časticu nejakou silou. Tá sila v priemere bude mať veľkosť delta F a vypočíta sa z tohto druhého Newtonovho zákona, ktorý sme preberali v prvom ročníku. Veľkosť tej sily delta F sa vypočíta ako veľkosť zmeny hybnosti častice vydelená časom, ktorý jej zabralo prejdenie časom medzi dvoma zrážkami. Prečo tak? No lebo na každý interval delta T pripadá jedna zmena hybnosti, delta P. Keď chcem vedieť, aká je priemerná sila, tak musím zobrať zmenu hybnosti a vydeliť ju intervalom, na ktorý tá zmena hybnosti v priemere pripadá. V skutočnosti stena nádoby pôsobí na časticu pri samotnom náraze väčšou silou, ako je toto, ale potom počas letu na ňu už vôbec nepôsobí. Čiže ešte raz, aby som to vysvetlil. Teraz, keď letí tá častica stadiaľ sem, nepôsobí na ňu stena nejakou silou, ale počas narazu zapôsobí veľmi veľkou silou. Potom zase žiadnou silou nepôsobí a potom zapôsobí pri náraze veľkou silou. Ale nás nezajímajú veľkosti tých veľkých síl, ale nás zaujíma stredná sila, časová stredná hodnota. A tá stredná sila sa vypočíta tak, že sa zoberie zmena hybnosti a videli sa časom medzi dvoma nárazmi. Tak sa to spriemerujú, tie veľké sily pri nárazoch sa spriemerujú s tým, keď nepôsobia žiadne sily a vyjde nám akási priemerná hodnota sily. A tá priemerná hodnota sily, časová stredná hodnota sily sa vypočíta tak, že sa za delta P a delta T dosadí stadial, čiže za delta P dosadím 2m0V kosinus alfa, za delta T 2R kosinus alfa, no a vydelené Včkom. Hej. A tým pádom dostávam po úprave, po vykrátení kosinusu alfa, a uvedomení si, že tam mám v krát v, tak dostanem takýto vzťah, že m0 krát v na druhu lomené r. Čiže stredná hodnota sily, ktorou pôsobia steny nádoby na našu časticu, je táto. No lenže, podľa zákona akcie a reakcie, sila, ktorou pôsobia steny nádoby na časticu, je rovnako veľká ako sila, ktorou pôsobí častica na steny nádoby. Takže preto je toto delta f zároveň veľkosť sily, ktorou pôsobí častica na steny nádoby. Zostáva otázka, aká bude veľká stredná hodnota tlaku delta P, ktorým častica pôsobí na vnútornú stenu gule.
Všimte si, že som označil tlak veľkým písmenom P, nie malým P, pretože malé P už máme vyhradené pre hybnosť, takže veľké Pčko bude tlak. Takže aký bude kúsok tlaku, akým príspevkom ku tlaku prispieje táto jedna častica, aké bude toto delta P. Vieme, že tlak sa vypočíta ako sila delené plocha. Čiže viem už tú silu, sila je m0v na druhú lomené r a vydelím plochou. Plocha gule, vnútornej steny gule, je 4 krát pi krát r na druhú. 4 pi r na druhú je plocha gule. Keď sa to uváži, vidíte, že tu máte r na druhú, vznikne 4 pi r na tretiu. Stačí si teraz spomenúť, že objem gule sa počíta ako 4 tretiny pi r na tretiu, takže tým pádom je rozumné tu na toto vydeliť troma a vynásobiť troma, aby sme nič nezmenili, ale aby nám tu vyšiel v tomto tu, 4 tretiny pi r na tretiu, aby nám vyšiel objem. Hej, čiže tu po preskúpení to máte znovu zapísané, 4 tretiny pi r na tretiu je objem gule a tým pádom sme dostali, že ten príspevok ku tlaku od tej jednej častice je m0 krát v na druhú lomené trojnásobok objemu gule. Všimte si, že je m0 je hmotnosť jednej častice, to je strašne malé číslo, čiže tento tlak nebude veľmi veľký, bude veľmi, veľmi, veľmi malý. Dobre, prvý krok máme za sebou. Odvodili sme, aký príspevok ku tlaku vyrobí jedna častica, čiže plyn z jednej častice. To bol prvý prípad. Ja som vravel, že budeme postupne to zozložiťovať, komplikovať. Prvá situácia bola úplne triviálna. Teraz ideme k druhej situácii, zložitejšej, a postupne sa blížime ku všeobecnej situácii, keď máme ideálny plyn vnútri tej gule. Takže druhý prípad druhý je, že plyn pozostáva z n navzájom sa nezrážajúcich častíc. Čiže bude nám vnútri tej lopty poletovať n molekúl, ktoré sa medzi sebou síce nezrážajú, ale každá naráža na steny nádoby. Každá častica sa bude pohybovať nezávisle od ostatných, svojou rýchlosťou vlastnou, čiže prvá častica rýchlosťou V1, druhá rýchlosťou V2 a tak ďalej, vo svojej rovine. Každá bude vo svojej rovine, pričom tie roviny v tej guli budú náhodne rozmiestnené, čiže jedna častica v jednej rovine, iná v inej rovine a tak ďalej, ktorá prechádza stredom gule. Tie roviny, každá jedna z nich bude prechádzať stredom gule. Roviny pohybu tých častíc. No, každá častica prispieje k tlaku na vnútornú stenu gule svojím príspevkom delta P, ktorý sme už tu vypočítali. M0V na druhú lomené 3V. Takže tým pádom výsledný tlak od všetkých častíc bude súčtom tých príspevkov. Čiže keď chcem vedieť, aký je výsledný tlak P od všetkých častíc, tak čítam príspevok ku tlaku od prvej častice, od druhej častice až po n-tú časticu. Všetky tie príspevky, napríklad od prvej častice príspevok má tvar m0 lomené 3v krát v1 na druhú. Od tej druhej to je m0 lomené 3v krát V2 na druhu a tak ďalej. Čiže vidíte, že v tom súčte môžem si vybrať M0 lomené 3V pred zátvorku a zostane mi v zátvorke súčet druhých mocnín rýchlosti, veľkosti rýchlosti tých častíc. No lenže s takýmto súčtom sme sa už stretli v predchádzajúcom výklade. Keď my ho vydelíme lomené N, keď toto vydelím lomené N a zároveň toto tu vpredu vynásobím krát N, čiže keď toto vynásobím krát n, tak nič na tom nezmením. Je to regulárna úprava, môžem takú použiť. No ale tým pádom sa mi z tohto tu sa stane to, čo je tu nakreslené. A to je vlastne priemerná hodnota druhých mocnín rýchlosti. Čiže to je vk na druhu, to je druhá mocnina strednej kvadratickej rýchlosti. Takže takýmto spôsobom, keď namiesto tohto výrazu napíšem vk na druhu, tak dostanem z toho predchádzajúceho vzťah, že tlak v takom prípade je, túto trojku dám ako jednu tretinu, n lomené v, m0 krát vk na druhu. A toto už je tvar rovnice, ktorý sme chceli získať, hoci zatiaľ ho máme za predpokladu, že sa častice medzi sebou nezrážajú. Čiže toto je tlak pre plyn, pozostávajúci z navzájom sa nezrážajúcich častíc, a je to výraz pre tlak, ktorým takýto plyn pôsobí na steny guľovej nádoby. Vk na druhu, to je druhá mocnina kvadratickej rýchlosti, vystupuje nám tam počet častíc, hmotnosť jednej častice, objem, a toto už bude skutočný tlak, dosť veľký, nebude veľmi, veľmi malý, ale môže byť aj dosť veľký tlak. Hej, úplne krásne, reálne číslo, dostatočne veľké. Dobre, poďme k tretiemu prípadu, ten už bude veľmi rýchly. Tretí prípad, ideme to zovšeobecniť a to tak, aby sme mali v tej nádobe ideálny plyn. A ten už vieme, že pozostáva z n častíc, ktoré sa navzájom tiež medzi sebou môžu pružne zrážať. Čiže teraz uvážime, zoberieme do úvahy zrážky tých, pružné zrážky tých častíc.
Ukáže sa, po chvíľočku sa ukáže, že vzťah pre tlak plynu na steny nádoby sa pri uvážení vzájomných zrážok molekúl plynu nezmení a bude znovu 1 tretina N lomené V M0 krát VK na druhu. Prečo to je tak? No dôvod je ten, že vždy, v každom čase je súčet druhých mocnín rýchlostí nemenný, konštantný. Aj keď uvážime zrážky medzi časticami, tento súčet rýchlostí sa nebude meniť. Totiž počas letu medzi dvoma zrážkami zo stenou nádoby alebo medzi zrážkou s inou časticou V1 sa nemení, lebo letí tá častica rovnomerne priamočiaro. Nemení sa ani V2, nemení sa ani Vn. Zmenia sa akurát pri zrážke častíc navzájom. Tak zoberme si teraz takúto zrážku. Dajme tomu, že sa nám zrazí tretia častica a piata častica. Nech sa tieto častice zrazia. Pred zrážkou môžu mať rýchlosti, táto má rýchlosť V3 pred zrážkou a táto má rýchlosť V5 pred zrážkou. Po zrážke bude mať tretia častica a piata častica iné rýchlosti. Tretia častica bude mať rýchlosť V3 s čiarkou a piata častica rýchlosť V5 s čiarkou. Budú mať iné rýchlosti po zrážke. My vieme, že pre pružnú zrážku platí zákon zachovania kinetickej energie, čiže v tvare jedna polovica M0 V3, na druhú to je kinetická energia tretej častice plus kinetická energia piatej častice pred zrážkou, sa musí rovnať po zrážke súčtu kinetickej energie tretej častice a piatej. Keď to vydelíme M0, vyškrtneme M0 a vynásobíme dvomi, tak nám vyjde takáto vec, že súčet druhej mocniny rýchlosti tretej častice a piatej častice je taký istý pred zrážkou ako po zrážke. Čiže počas zrážky dvoch častíc sa nám síce zmenia veľkosti rýchlosti V3 a V5, ale súčet ich druhých mocnín sa nezmení. A keď si uvedomíme, že vo výraze pre tlak je súčet druhých mocnín rýchlosti, tak ten sa ani pri zrážke dvoch častíc nezmení, to znamená, že ani VK na druhu sa počas tej zrážky dvoch častíc nezmení. VK na druhu zostane rovnaké. A tým pádom môžem tvrdiť, že tento súčet, a teda aj VK na druhu je konštantné, to čo som tu hovoril, a teda, že môžem použiť v prípade treťom ten istý vzťah pre tlak plynu, a to je tento vzťah. Dobre, poďme to teraz zhrnúť. Záver. Odvodili sme dosť zdlhavou cestou, ale o to možno zaujímavejšou, sme odvodili vzťah pre tlak plynu, ktorým tlačí plyn na steny guľovej nádoby. Ukázalo sa, že tento tlak sa dá vypočítať ako 1 tretina, počet častíc lomené objem nádoby krát hmotnosť častice krát stredná kvadratická rýchlosť pohybu molekúl toho plynu. Tento vzťah sa nazýva základná rovnica pre tlak ideálneho plynu a dá sa ukázať, ale už toto neurobíme teraz, dá sa ukázať, že platí pre ideálny plyn v nádobe ľubovoľného tvaru, čiže nielen pre guľovú nádobu, ale aj pre iné tvary nádob, akékoľvek valcovú, nádobu tvare kvádra a tak ďalej, aké vás len napadnú. Teraz ešte zo pár takých poznámok, čo sa ako volá. Tento podiel N lomené V nazývame objemová hustota molekúl. Hovorí nám, koľko molekúl pripadá na meter kubický. To je jeden pojem. Druhá vec, keď si uvedomíme, vyskytuje sa nám tu táto trojica písmen N lomené V krát M0. N lomené V krát M0 sa dá rozpísať, že to je N krát M0 lomené V. A teraz si uvedomme, M0 je hmotnosť jednej častice a keď ju vynásobím krát počet častíc, tak dostanem hmotnosť všetkých častíc plynu, čiže M, čo je hmotnosť celého plynu. Takže keď ja zoberiem M, hmotnosť celého plynu, a vydelím objemom tej nádoby, tak dostanem to, čo chápeme ako bežnú hustotu v kilogramoch na meter kubický toho plynu v tej nádobe. Čiže záverom toho len môžem povedať to, že tento vzťah pre tlak plynu sa dá ešte prepísať do tvaru, že to je 1 tretina rho krát VK na druhu, kde rho je hustota toho plynu. Áno, čiže toľko k týmto veciam, na hodine nás čakajú aplikácie a použitie toho všetkého v riešení úloh.